Hoši, nedelejte za sebe kšupany. Dajte mi niečo najísť a idem spať. Fajn. Spravím to. Dobre. Prečo ste zvolili tequilu? Aj whisky by urobila rovnakú službu. Spýtajte sa jeho. No a? Dám sebe pol deci. A život funguje, co? Preto ste tu? No Julko sám, hej, keď ideme dať, mi povie sám, hej, táta, chceš pivo, toto, rečem, no a dám si pivo, poznáš, že pivo. Keď bude mať 18, už bude se mnou na pivo chodiť. Pokračujete v debate? Čo bude chlap? Ja nepovažujem taký, že nekúrim, nepijem, hej, no to potom co to je? Toto je taký siamský buk. Ste ateista. Mladší bránic. Hej, bude sa vám krútiť hlava. Asi budete mať zápach. Nie ísť von, to na prechádzku nie, do mesta nie ísť, ale do krčmy si ísť sadnúť, ako baron Hnida, sedieť sa... Ešte to neprešlo. Nie, myslím, že je to trvalé. Tak po včerajšku není to boh vie co. Je to také... stavy. Suchoty. Spôsobujú analgetika a No, orgazmus. nepamätám nič, hej, co bolo, alebo jak.